Мача забрав чело, стара, тако да ви бъде. Ale mačka je krásna. Čo? To zrobila, ne? To čo robí? Krásne. Ten kokot kocúr pane tato. No, no, vyredo. Budeme do vodu. Už kape nám uvidíš. Bude ti vidieť. No? Však ho ani nevidím. Čo to je? Zavidíš, čo? Včera boli všetky štíli na tebe, teraz už všetky štíli na tebe. Čekaj, tigre. Včera z tri. Keď som zatvárala dielňu, hovorím, pôjdu do dielni, nebude vedieť vy hore. Včera pozerám, kde je štvrtá. Pech hore stojí po dielni.